Tak, dobrý deň. Takže toto je naša farma, to sú nejaké základné údaje. My sme vlastne na hranici Slovenska a Čiech medzi Hornou Súčou a Žitkovou. A teda chováme tam do 100 kôz, do 15 hektárov pastvín, lebo ďalej už sa asi nedostaneme, a teda do 100 litrov mlieka. A toto je taká mapka, že ako tá krajina vlastne vyzerala pôvodne, že to hore je mapa z roku 1793 z nejakého mapovania, kde bol spor o hranicu, preto to tam rozkreslili takto pekne detailne. A je tam vlastne, tým žltým som tam vyznačila také akoby krajinné štruktúry, že na ktorých je vidieť, že ako sa tá krajina vlastne nemení za tých 300 rokov. Že je tam naľavo vidno tú lúku, ktorá v podstate sa trošičku posunula, ale je stále rovnaká, cesta stále vedie tade, kade vedie. A tam tie mozaikové lúky v podstate tiež tam nadväzovali na tie pôvodné štruktúry a tá žltá hviezdička, to sme my. A v podstate akoby celé to územie je také akoby novodobo kolonizované, že tam k tomu výrobu lesov došlo iba pred nejakými 300 rokmi. A teda tu je taká bližšia mapka, že kde vlastne sme. A teda neviem, že či poznáte nejaké legendy o Žitkovej, že tam žili vlastne staré liečiteľky, ktorým sa hovorilo bohyne, čiže to boli vlastne ženy, ktoré sa venovali takým akoby magickým a liečivým rituálom. A na tej našej strane je zase zaujímavá tá magická krajina. To vám vysvetlím trošku ďalej. Že v podstate tomu lesu, ktorý je pri nás, kde aj pasieme, sa hovorí, že vodíci les. A to je taký fenomén, ktorý akoby má nielen nejakú magickú podstatu, ale má aj také racionálne vysvetlenie, že je to v podstate krajina, ktorá je mierne zvonená a chýbajú tam nejaké orientačné body, takže sa tam dá krásne zablúdiť. Mne sa to zo začiatku darilo každú prechádzku. Stratili sa tam už deti, dôchodcovia, ale teda vždy sa nájdu. A tu je vlastne vidieť ten akoby terén. A tam je zaujímavé, že tam je akoby veľa vody v tej krajine, že sú tam močiare a aj tie vodné toky sú také, že chvíľu to tečie, chvíľu to zmizne. Ten potok je niekedy na jar, niekedy aj v lete, ale iba na kúsku, potom zmizne v zemi, potom sa objaví. A vy vlastne ako idete tou krajinou, tak máte pocit, že OK, že tady to som išla a pokračujem a vy sa tam niekde stočíte do kruhu a ste vlastne niekde úplne inde. A že to je vlastne to ľudské vnímanie ako keby krajiny, že človek rozlišuje hlavne, že ide rovno, doprava, doľava a hľada nejaké záchytné body a ak ich nemá, tak má tendenciu sa proste točiť v kruhu a tak sa vlastne ľahko v tej krajine stratí. No a to je rozdiel, ako tú krajinu vnímajú kozy, že oni okrem toho nášho vnímania rovno doprava doľava majú ešte, že hore dole, mokré, suché, tvrdé, mäkké, že oni akoby vnímajú tú krajinu a ten priestor vlastne celým telom. A teda moja skúsenosť je, že keď aj človek akoby do toho vnímania krajiny pridá nejaký ďalší zmysel, že stačí vám vyzúť si topánky, že zrazu úplne vám ten mozog akoby tú krajinu ináč načítava a už vás ten les nevedie a nestratíte sa. No a toto je otázka, na ktorú vždy musím zodpovedať. Prečo chovám kozy? Ja fakt neviem. Takže som tak akože pátrala, že čo sa mi stalo. Takže to sú také 3 momenty, ktoré som akože niekde v minulosti našla. A teda prvá je rozprávka o kozliatkách, na ktorej som vyrástla. Kozliatka maličké, otvorte mamičke. Potom moja náhodná profilová fotka na Facebooku, ktorú tam mám doteraz, ktorá pochádza niekde z roku 2005, čo som zistila až teraz, že to sú kozí hřbety v Suchdole. Ale také asi akože najdôležitejšie boli vlastne rozprávania mojej babky, ktorá teda bola takéto poslušné dievčatko, čo chodilo do školy a strašne závidela miestnym chlapcom, ktorí chodili pásť kozy. A bol to pre ňu taký symbol slobody, že ona teda musí poslúchať a že chlapci môžu chodiť pásť kozy. No a toto je naša farma za teda posledných 10 rokov, čo je mňa trochu prekvapilo, že je to fakt 10 rokov.
A teda my sme začínali, že s 2 kozami, aby sme mali nejaké vlastné mlieko a brinzu, to bol taký akože cieľ. A potom sa začala diať taká séria udalostí, ktorá nás vlastne doviedla k tomu, že teraz je tých kôz 92. A vždy to bolo, že každý rok bol také, že však prikúpime nejaké kozy a nevieme, čo bude na ďalší rok. A vždy sa stalo niečo vlastne, čo nás akoby nejak vtiahlo, motivovalo, že jednak nás zapojili do takého lifeového projektu, že sa tam začali, že my sme v území chráneného významu a ešte v CHKO Biele Karpaty, takže sa tam začali robiť nejaké akoby ochranárske projekty. Potom sme si podali žiadosť o mladého zemnedelce, čo je vlastne taký akože dotačný titul. Keď som ešte bola mladá, tak sme mali vlastne nárok na dotáciu na rozvoj farmy. Potom sme sa náhodou prihlásili do prvej sýrarskej súťaže, to sme ešte nemali ani registrovanú sýrárnu a vyhrali sme šampióna kozích síru. To bol akože taký veľký poprask, že všetci tí sírári sa chodili na mňa pozerať, že ty si kto, že kde si za to zobrala. že sme im vyfúkli hlavnú cenu, ktorú si predtým tam akože tých pár sírárov medzi sebou akože posúvalo, raz vyhrali jeden, raz druhý. No a potom už som to teda vygradovala do legalizácie tej provozovny, že už sme teda boli oficiálne zaregistrovaní. A celý ten pomalý vývoj bol akoby výhodou v tom, že sme rastli pomaly a vlastne tak pomaly sme si vytvárali aj ten okruh zákazníkov, takže sme nemuseli riešiť nejaký marketing, niekde sa proste tlačiť, že tí zákazníci, akoby ten okruh sa prirodzene zväčšoval. No a potom sme teda v roku 2023 vyhrali aj krajinárskú cenu Farma živá, že teda uznali, že teda asi paseme dobre, nie špatne. A minulý rok sme vyhrali vlastne už takú akože komerčnú cenu Zlaté slnko za sír vlčina, čo je náš asi najpredávanejší sír. Takže zase musíme proste pokračovať ďalej. No a takto vyzerajú naše pastviny, že vlastne to najtmavšie sú také akoby takmer lesné porasty, ale je to teda na trvalých trávnych porastoch, ale ozaj akoby lesná vegetácia. To také bodkované, nie je to tam v tej legende úplne vidno, ale to sú také akože kroviny, byliny, ktoré sú vlastne akože kvázi nedotačné, na ktoré vlastne nemôžete poberať tie zemedelské dotácie, ale pre kozy je to ako keby najlepšia pastva. A to úplne bledé, to sú vlastne tie bylinné porasty, ktoré sú teda akože z pohľadu zemedelských dotácií akoby spôsobilé na podporu. No a teda pre tie kozy sú v podstate ideálne akoby kombinácie tých rôznych biotopov, že pre kozy není ideál, keď sa pasú akoby iba na nejakých bylinách, že potrebujú ideálne aj skaly, lesy, kroviny, proste čo najpestrejšiu tú stravu. Že tam je vlastne ten dôležitý rozdiel medzi kozou a ovcou, že koza vlastne začína žrať od hora a ide dole, že tie ovce sa pasú vlastne akoby hlavne pri zemi, a koza potrebuje mať akoby súčasťou tej potravy tie dreviny. No a toto je taký nejaký akože tradičný pastevecký kalendár, že tak ako sa to kedysi robilo, že kedy sa vyháňali ovce, kozy, kedy bola senoseč, kedy boli žnie, kedy sa kozy pripúšťali a kedy končila tá sezóna, že to sú také akoby záchytné body. No a do toho potom prichádzajú všetky tie ostatné kalendáre od ochrany prírody, od manažmentu parazitov a proste to všetko. Takže v tom sa stále akoby nejak hľadáme, strácame, že ako zladiť všetky tie kalendáre, aby bol šťastný aj hmyz, aj rastliny, aj my, aj kozy. Takže toto je stále akoby otvorené, že akoby ten kalendár pasenia mal vyzerať. A toto je taká akože zhrňujúca tabuľka akoby nejakých plusov a mínusov halového chovu a toho pastevného chovu. A v podstate akože tie nevýhody toho pastevného sú kvázi minimálne, že to, čo tam vyskakuje akoby najväčšie riziko a najväčší problém, tak je manažment tých parazitov, že tým, že my tie kozy paseme vlastne na nejakom vymedzenom území, že s nimi neputujeme, čiže sa vracajú na tie isté pasienky. Takže to, čo musíme akoby manažovať najviac, tak je vlastne robiť to s tými parazitmi tak, aby sme nemuseli používať tie očarovacie prostriedky, ktoré si myslím, že sú akoby najväčší problém toho znižovania tej diverzity vlastne toho hmyzu,
že možno to není ani byť tým kalendárom pasenia, ale to, že sa v tých chovoch používajú veľké množstva tých ivermektinových odčervovákov a robí sa to plošne. Takže na to, aby sme to nerobili, tak máme v podstate takýto systém, že to je niečo, čo už vytvoril niekto pred nami. My sme sa to snažili iba prebrať a teda aplikovať, že aby sme predchádzali v podstate tomu, že budeme používať kvanta tých odčervovacích prípravkov, tak sa snažíme tie kozy proste monitorovať, že pozeráme na nejakú fyzickú kondíciu, dávame robievať rozbory bobkov, sledujeme anémie, opuchy, kvalitu stolice. A tým, že tie kozy dojíme, takže ich vlastne vidíme každý deň, takže ten manažment je proste realizovateľný. No a ochrana pred predátormi u nás zatiaľ nefunguje, ale nemáme ani predátorov, takže čo sa stane, keď ich budeme mať, to vlastne vôbec neviem, lebo takto vyzerajú naše pastavecké psy, toto je ich väčšina dňa a teda takto vyzerajú naše ohradníky, že nemáme tu splnenú vlastne výšku. Čo ma inak zaujalo, že vy ste všetci hovorili, že tu je na ochranu pred predátormi 120 cm, tak na Slovensku je 140, že máme asi väčších tých vlkov. Ale teda budem potom pátrať, že kde sa toto stalo, lebo tých... My tiež? No, vy nemáte vôbec? OK. Tak možno tam to bude, no. Akože neviem si predstaviť, že by sa medveď zastavil pred ohradníkom, ale budem si to predstavovať. To ma zaujalo, hej. No a toto je ešte nejaká taká ochrana zvierat akoby nad rámec nejakej ich prirodzenosti, že v podstate keby človek nechá tie zvieratá čisto akoby na prírodu, tak proste samci idú do súbojov, kde to jeden vyhrá, jeden zomrie. Nemocné zvieratá, že to vždy to stádo má akože tendenciu, že ty už sa s nami neťahaj, že my ťa tu dorazíme a proste, že hotovo. Takisto slabé kúzlatá, proste my stále máme tú tendenciu, že to ešte nejak akoby manažujeme nad rámec toho, ako by to vyriešili tie zvieratá samotné. No a ustajnenie, vlastne máme tie kozy na hlbokej podstielke, čiže iba to, čo si prirodzene pod seba nastelú, že vyťahajú si nejaké seno, z toho majú proste hrubú vrstvu, ktorá je v zime teplá a suchá, na konci leta sa to vyhodí. A teda jediné, kedy sú nejak špeciálne ustajnené, tak je v období pôrodov, ale to je tiež, že iba niektoré matky a iba na nejaký krátky čas, kedy sú vlastne oddelené s tými kozlatami. A tam už máme teda akože aj technológie, že ich sledujeme vlastne kamerami, aby sme nemuseli každú noc 6-krát ísť do kozína, obliekať sa, vyzliekať, tak pozriem kameru a spím ďalej. A teda, čo sa týka toho priestoru, že my sme vlastne v ekologickom zemědělství, takže tá norma je, že by mali mať 1,5 metra štvorcového na zviera, v zime majú viac a v lete sme tak cca na tom. A teda to ustajnenie je úplne jednoduché, že proste nič nemáme zateplené, žiadne špeciálne stavby, že sú plachtové prístrežky, otvorené prístrežky, že pre tú kozu proste stačí, aby na ňu nepršalo a nefúčalo, že oni majú krásnu podsadu a tú zimu akože strávia úplne v pohode. No a toto sú nejaké také akože moje pozorovania, že ako by mala vyzerať ideálna koza na tie pastevné podmienky. A teda čo je také ako kľúčové, sú tie vemená, že proste nemáme žiadne super dojky, proste snažíme sa mať dojky s priemerným nádojom, že to, čo je tam napravo, to sú proste vemená takých tých akože vydojených kvôz, že s týmto sa proste na pastvinu ísť nedá. A potom máme ešte problém, že s úplne takýmito akoby albinkami, že čo sú sánske biele kozy, tak ich väčšinou spáli jarné slnko, že normálne majú akože vypelichané nosy, že sú strašne senzitívne na slnko, ale ako táto selekcia, to sú také akože odporúčanie pre niekoho, kto začína, ale my máme teda všetky farby, všetky vemená, všetky kozy. A toto je teda taký vlastne základ, že čo nás živí, že musíme teda niečo produkovať a tým pádom tie kozy reprodukovať. Ale teda snažíme sa to robiť tak, že kozlata nechávame pod matkami, čiže oberáme sa o časť tej produkcie, ale proste kozlata sú odchovávané prirodzene. Dĺžka laktácie je klasických 280 dní a z toho nám vlastne tie kozlata zoberú nejakých 65 a potom následne je tam nejaká 80-85 dní prestávka, kedy vlastne sú tie kozy kotné a nedoja a odpočívajú.
No a tu je vlastne vidno ten odchov kozliat, že proste sú normálne na voľno s tými matkami až do odstavu. A tu je taká kľúčová vec, že my ten odstav robíme tak, že vlastne keď už sú tie kozlatá akoby pripravené, čo nie je ani tak určujúce vek, ale skôr kondícia, že či už sa dokážu same nažrať, či majú dostatočnú veľkosť. A vtedy ich vlastne prevádzame na pastvinu, ktorá je nejakého 0,5 kilometra od tých našich hlavných pastvín. A takýto odstav je úplne bezstresový, že ako náhle sa tá matka s tým kozlaťom oddelí, tak vlastne oni sa nejakú hodinu hľadajú, zistia, že tam proste nie je ani jeden, ani druhý a je ticho. Že kým sme boli ešte menší a oddelovali sme ich tak, že iba že boli niekde za plotom, tak to bolo proste trápenie, že sa niekoľko týždňov po sebe vlastne kričia, poď sem, prelez to a proste nekonečný boj a že toto oddelenie na tú samostatnú pastvinu je úplne proste v kľude a bez stresu. No a s tými kozlatami, že my sme ešte takí mäkkyši, že nemáme žiadne spracovanie mäsa, takže zatiaľ všetkých kozlíkov predávame ochranárom do chránených území, čo určite nebude akože večný deal, ale zatiaľ sa nám to darí. Takže všetci naši kozlíci sú vlastne v chránených územiach, tu je vlastne nejaký výpis, že kde už naše kozy spásajú. A kozičky teda tie není problém predať, že kozičky väčšinou si nechávame niekedy polovicu, niekedy všetky, záleží, aký zase máme nejaký plán rastový do budúcna. Ale teda tých kozlíkov všetky predávame všetky, že tým, že si ich vlastne nemôžeme nechávať a zatiaľ sa nám teda darí, že spolupracujeme aj so štátnou ochranou prírody, aj so združením BROS a teda kozlíci odchádzajú vypásať chránené brala. No a toto je už len také zhrnutie, že vlastne s tým zdravím, že my sa snažíme akoby používať čo najmenej nejakých proste chemických liečiv a proste celé je to o tom, že mať to zviera pod kontrolou, že vidieť ho každý deň, poznať tie zvieratá, že proste už to, ja už to prídem medzi ne a proste, že môj mozog do 5 sekúnd vidí, že ty nejak málo žereš, ty ideš pomaly, že už že mať takú tú rutinu, že vedieť vlastne poznať tie zvieratá, tú kondíciu. A teda čo je kľúčové, že naše pastviny sú teda úplne bez skál, takže je to celé mäkké, takže pásnechty robíme 3 až 4 krát ročne. To je vlastne taká akože základná rutinná práca, že pretože tá koza, pokiaľ má problém s pásnechtami, tak chodí menej žere, menšia produkcia, menej vypása, že vlastne celá tá aktivita je oslabená tým. A teda v rámci toho zdravia, že toto je taká akože základná lekárnička, že čo my v podstate riešime, že z tých akoby nejakých farmaceutických prostriedkov máme akurát tie antiparazitika, ktoré sa ale snažíme podávať selektívne, minimálne. Pokiaľ už máme nejakú akože, že niečo rozvinutejšie, tak ak už siahneme po nejakých antiparazitikách na tej ivermektinovej báze, tak to vždy robíme v tom období, kedy sa nepasú, že počas pasenia to proste nepoužívame. A teda záchrana na všetko je transfaunácia alebo cut transfer, čo je vlastne, že odoberete zdravej koze tú prežutú hmotu a dáte to druhej. A to je vlastne tým, dokážete vyliečiť 90% tráviacich ťažkostí, že vlastne tam sú všetky tie baktérie, ktoré fungujú v tom bachore. A to je proste základ, že to, čo vám poradí veterinár, že napíchať B12-kami, dať probiotika, že to je úplne akože 1:100, čo dokáže vlastne spraviť ten zdravý žvanec. A v rámci krmenia proste základ je tá pastva a okrem toho majú vlastne lokálne lučné seno, my teda seno nerobíme svoje, ale nakupujeme. Potom doplňame vlastne vojtešku a pri dojení majú proste záhrsť šrotu, ale nepoužívame žiadnu soju, žiadnu pšenicu, proste máme nahý ovoz, občas jačmeň. A teda, čo tak akože viac nejak strážime, tak sú minerálne lízy, že tá naša oblasť, že je tam veľmi málo jódu, málo medí, málo selénu, takže to vlastne suplementujeme s tými minerálnymi lízmi. No a toto je teda z čoho nejak fungujeme a žijeme, že tu je nejak rozdelené, že aké sú tie naše príjmy, že my teda dotácie na Slovensku máme iba zemědělské, že napriek tomu, že máme zmluvu aj s Ministerstvom životného prostredia, tak na zmluve je 0,00 eur a 3 strany toho, že čo tam máme robiť. A teda tým pádom hlavná naša obživa je vlastne predaj mlieka, predaj výrobkov.
A fungujeme takým systémom, že máme asi 20% zákazníkov sú predplatitelia, ktorí si na začiatku sezóny zaplatia nejaký kredít a každý týždeň si vlastne objednávajú z tej ponuky, ktorú práve máme a raz týždenne sa to rozváža a im sa vlastne odoberá z toho kreditu. A teda tým, že sme v takej akoby odľahlej časti, tak nejaký priamy predaj z farmy tvorí iba nejaké 3%, že musíme to vlastne voziť do najbližšieho mesta. No a toto je teda nejaká taká biodiverzita, ktorú sme my schopní pri tom všetkom, čo sa na farme deje, akoby pozorovať, že vidím, že tam pribúdajú tie vtáky, pribúdajú lajniaky, motýle. A potom toto je nejaký súbor všetkých vedcov, spolupracovníkov, ktorí chodia skúmať už, či paseme dobre a ktorí chodia s tými sieťkami a robia tie štvorce, spočítavajú tie rastliny. A teda zatiaľ paseme asi dobre. Tak to je všetko.